Častým problémom dnešných naftových aut je zalemenie koncovky žhaviacej sviečky a jej zaseknutie v hlave motora. Firma Triumph priniesla na trh kompletnú sadu náradia na všetky priemery oceľových elektród. Sada je zložená zo špeciálnych vrtákov, špirálových závitníkov, predĺžení, vodítok, vyťahovacích tyčiek a reverzného spätného kladívka. Pozor! Pri výmene žhaviča a nevyčistený alebo nesprávnom vyčistení otvoru môže dôjsť k zalomeniu elektródy nie pri demontáži, ale pri montáži nového kusu. Ideálnym príkladom sú vozidlá Toyota so značením motora D4D. Centrovanie vrtákov a závitníkov je realizované v hornej časti cez naskrutkované vodítko s originálnym závitom a v spodnej časti pomocou predĺženia, ktoré má zhodný priemer ako originálna žhaviaca sviečka. Ako prvé do stredu zvyšku elektródy spravíme otvor vrtákom minimálne 8 mm hlboký. Vyčistíme a následne špirálovým závitníkom vyrobíme kvalitný závit po celej dĺžke. Používame dostatok mazacieho oleja, nezabúdame, že sa jedná o časť žhaviča, ktorá bola počas svojej životnosti niekoľko tisíckrát zakalená s ohriatím a následným schladením. Počas samotného rezania závitu spätnými pohybmi, otáčaním, odlamujeme spony a uľahčujeme prácu závitníku. Po narezaní závitu osadíme závitovú tyčku s predĺžením a pevne ju naskrutkujeme. Pomocou úderov spätného kladívka demontujeme špičku. Vytiahnutie pomocou úderov spätného kladívka je rýchle a bezproblémové. Samotný proces rezania závitu je náročnou a precíznou operáciou, kde čas nie je vážny. Technológia vyberania týmto spôsobom je dobre premyslená, dopracovaná a 100% efektívna. Náradie je dodávané v kufríku s dištančnou penou, čo zaručí prehľadné uloženie, taktiež neskoršie dopĺňanie. Všetky diely je možné dodať aj jednotlivo. Triumph, len náradie.